Ahojte záhradkári, vítajte v Eurohosta. V tomto videu si povieme, ako pestovať hosty v kvetináči, aby vyzerali pekne celú sezónu. Dobrá správa je, že hosty v nádobách rastú veľmi dobre. Je to praktické, lebo kvetináč viete rýchlo presunúť a zmeniť vzhľad záhrady, terasy alebo balkóna. Mini hosty sa dajú dať vyššie, do výšky očí, aby vynikli. Základ je správna veľkosť nádoby. Skúsenosti hovoria, menší kvetináč je častokrát lepší ako veľký. Hosta je vitálnejšia, keď má medzi koreňmi a okrajom nádoby asi len 5 až 6 cm. Malý kvetináč síce chce častejšie zálievku, ale hosta je pevnejšia. Do príliš veľkého kvetináča malú hostu nedávajte. Orientácia podľa veľkosti. Mini hosty môžu byť v kvetináči 0,5 až 1 liter. Stredné a väčšie hosty dajte do kvetináča 3 až 5 litrov. Veľké hosty v kvetináči sa dajú tiež, ale niekedy potrebujete 15 až 30 litrov a to už je ťažké na presúvanie aj na prezimovanie. Materiál kvetináčov. Terakota a keramika sú fajn, ale musí to byť typ na vonkajšie použitie, inak v zime praská. Plast môže byť tiež dobrý, keď je kvalitný a odolný. Len v lete sa vie viac prehriať, takže treba častejšie strážiť vodu. Pôda. Použite záhradný substrát, ale premiešajte ho s záhradnou zeminou v pomere približne 3:1 až 4:1. Čisté ľahké substráty v lete rýchlo preschnú a hosty určite nesádzajte do kyslej rašeliny. Hnojenie. V kvetináči je pravidelné. Odporúča sa pomaly uvoľňujúce hnojivo raz ročne v máji a k tomu rýchlejšie hnojivo viackrát počas sezóny. Od konca augusta už nehnojte, aby sa rastlina pripravila na zimu. Zálievka. V horúčave často každý deň alebo každý druhý deň. Pozor na prelievanie. Pomôže drenáž na dne. Praktická je aj miska pod kvetináčom, aby ste nemuseli polievať tak často. A prezimovanie? Na jeseň odstráňte listy, pred silnými mrazmi dajte kvetináč na chránené miesto, napríklad do garáže alebo do pivnice. Nemusí tam byť svetlo, dôležité je, aby to nebol vyhrievaný priestor a aby nebol príliš vlhký. V suchej garáži občas polejte, ale len tak, aby nádoba nebola zamrznutá. Von ich dajte až po posledných mrazoch, koncom apríla alebo začiatkom mája. Ak sa vám video páčilo, dajte odber a pozrite si stránku Eurohosta.